taký samčí výraz. Nehovorím, že ten druhý ho má perfektně, ale chybuje mi veľmi pekne viestať, ale nemá ten krk taký, jak by som si predstavoval. Nemá zvonový, ono ho má trošku taký uši, najmä keď si ho vyťahli. Tak ten bude druhý, ten je taký najkompaktnejší, proste najkratší v tej krktovej časti. Má nedostatok takisto v hlave, ale jeden musí vyhrať, tak ten je prvý. Tretí, druhý, prvý. Bravo. Gabi.